Ahojte ľudia, ja vás vítam pri respektíve druhej ochutnávke, lebo tá druhá bola taká istá, ale len s kamarátom. A tuto som si teraz išiel kúpiť Xixo. A ideme si ho otvoriť. Počkajte, kameraman mi podrží mobil. More, ja som tak drž. Ja nie som YouTuber. Položku kuričky, more. Ani ukážem ma, čo robíš? Počkaj, si položím kuričky. No, mikrofón mám. More, ja nie som kameraman, ja som YouTuber. Tak. Dúfam, že to máš natočené. Hej, mám. Dobre. Toto mám otvorené. A idem to ochutnať. Skús tam počuť bublinky. Skúsim vám to nejako. Skúsi baka. Však ticho buď. Kacúška. A ideme ju ochutnať. Je to príchuť jablko. Tutti frutti apple. A idem to ochutnať. Dávam tomu 9 bodov z 10. Je to veľmi dobré, takže vám to odporúčam a zatiaľ čau.